nebudem už dávať prívlastky, ale zákerného, podlého a ja už neviem, cynického, nedomyslená, hlúpa, stupidná vojenská operácia. Najhlúpejší v koncentrácii s narcisizmom, s egomaniactvom, senilitou. Ten bľabotajúci, slintavý senil Alzheimerák je najhlúpejší. Najhlúpejší. Hysterickému besneniu tých našich Vasilisa Premúdra, jeden bľabotajúci senil, že bľabotajúci imbecil nechutne, podlo, zákerne a trapne vydierať. Klame ráno, klame na obed, klame večer, je drzý a celá impotentná. Konečne tupé, sprosté a arogantné a hlúpe, že to naozaj nemá už... Ja nemám slov na nekonečnú úbohoslov. Nechutné, trapné, vydieracké, lživé fabulácie, klamania, zavádzania, akákoľvek podlosť, akákoľvek zákernosť, akákoľvek lož, akýkoľvek akože podfúk. Zase nebudem dávať vulgárne prívlastky. Niečo tak tupé,